Na vysokej škole sme sa na literatúre naučili taký termín, ktorý sa volá epifánia. A on v literatúre znamená taký náhly moment, keď si postava v knihe niečo uvedomí. My to jednoducho voláme tzv. Aha momenty. A ja som raz cestovala vlakom zo Žiliny domov do Levíc a vlak bol úplne plný, tak som ani nepozerala, kto sedí v kupe a hneď ako som našla prvé voľné miesto, tak som si sadla. A som si všimla presne oproti mne jedného staršieho pána a nad sebou a okolo seba mal igelitky. A bolo ich 7, som ich spočítala. A potom som si aj všimla, čo on robí. A on z jednej igelitky vyberal nejaké papieriky. Boli to bločky z potravín, boli to letáky, obaly od keksikov, od rôzneho jedla, staré noviny. On si ich tak pekne ukladal a potom ich odkladal do druhej tašky. Keď skončil s jednou taškou, tak ju vyložil, zobral ďalšiu a toto robil celý čas. A potom v jednom meste vystúpil a ja som tam zostala tak sedieť s tými ostatnými ľuďmi a všetci na ňu hádzali také čudné pohľady a asi aj ja som sa nepozerala až tak pekne. A celý čas mi neschádzal v zmysle. Som premýšľala nad tým, kto to je, ako to je možné, že sa ocitol v takom zvláštnom stave mysle. Prečo si prehrabával tie tášky, prečo si odkladal smeti do 7 igelitiek a keď odchádzal, tak ledva vedel výjsť z dverí a uličkou von z vlaku, mu to tak prekážalo. A potom som aj ja vystúpila vo Zvolení a som čakala 1,5 hodiny na ďalší vlak a celý čas som myslela na toho muža. A vtedy mi Pán Boh niečo pripomenul. Matúšovi v 6. kapitole od 19. po 21. verš sa píše toto. Nezhromažďujte si poklady na zemi, kde ich zožiera hrdza a mole a kde zlodeji vnikajú a kradnú. Zhromažďujte si poklady v nebi, kde ich nezožiera ani hrdza, ani mole a kde zlodeji nevnikajú a nekradnú. Veď kde je tvoj poklad, tam bude aj tvoje srdce. A potom znovu mi prišiel na myseľ, ako som sa modlila, text z listu Filipským z 3. kapitoly od 7. po 11. verš, kde Pavol píše toto. No to, čo mi bolo ziskom, som pre Krista pokladal za stratu. A vôbec, všetko pokladám za stratu pre vznešenosť poznania Ježiša Krista, môjho Pána. Pre Neho som všetko ostatné stratil a pokladám to za odpad, aby som získal Krista. A ja som Pavla vždy obdivovala. Pre mňa dlhý čas to bol akýsi super človek. A vždy, keď som čítala tieto slova, tak som si myslela, je skvelé, že niečo takéto vedel povedať. A verím, že to myslel úprimne, ale to asi nie je pre mňa. Veď si predstavte, on mal najlepšie školy, mal neskutočné vzdelanie, mal konexie a potom zrazu stretol Krista a život sa mu obratil hore nohami. Začali ho prenasledovať, chceli ho zabiť, chceli ho zbaviť. Jeho bývalí priatelia ho nemohli vystať. No, jeho noví priatelia sa ho zo začiatku trošku báli. Bol bičovaný, bol prenasledovaný, bol vo väzení a on napíše, že ten život, ktorý mal predtým, pokladá za stratu a za odpad pre Krista. A ja som tam sedela a mrzla vo Zvolení na studenej stanici, tak mi Duch Svätý hovoril, že Zuzi, ty sa správaš často presne ako ten muž s tými taškami. Prekladaš si v živote svoje bločky a veľkonočné letáky z Kauflandu do druhej tašky a potom sa nimi teperíš všade, kam ideš. Ale to nie je skutočný poklad. Tvoj poklad má byť v nebi a to všetko, čo ti ja dávam, sú dobré veci, za ktoré máš byť vďačná. Ale nesmieš ich spraviť centrom svojho života, pretože tvoja myseľ sa úplne popletie. A tvoje srdce nebude vedieť, čo je naozaj dôležité. A on mi vtedy ešte aj povedal, Zuzi, toto nie je tvoj domov. Neudomacňuj sa tu viac ako treba. A tiež sa na to, čo pre teba chystám, na to, kde budú skutočné poklady. A buď vďačná za to, čo ti dávam, ale neurob to centrom svojho života. A ak tvrdíš, že som tvojim pokladom ja, tak žij každý deň. A chcem vás pozbudiť k tomu istému. Buďme vďační za to, čo nám dáva, ale nespravme smeti pokladom.